poľský kamión do plna naložený hnojivom. Keď si vodič všimol dym pod kolesami, okamžite zastavil pri krajnici. Stihol ešte odpojiť náves od ťahača. Hoci sa plamene pokúšal hasiť hasiacím prístrojom, oheň sa rozšíril aj na náves. Zlikvidovali ho až hasiči. Zhorela časť návesu aj preváženého hnojiva. Po celý náklad musel prísť druhý kamión až z Poľska. Už 8